Takže dnes vám ukážem, ako zaheslovať priečinok, ktorými si štart, všetky programy, príslušenstvo a poznámkový blok. Potom si otvoríme internet. Dáme do internetu Google a do Google napíšeme, ako zaheslovať priečinok. Ako zaheslovať priečinok k inštalácii akéhokoľvek programu. Odtiaľ si skopírujeme tento text. Prilepíme ho do toho poznámkového bloku. Napísané priečinok, dám priečinok potom fotky. A tu bude vaše heslo. To tiež umažeme a napíšeme tam tomu heslo fotky. Potom dáme zavrieť a ukážeme, či chceme uložiť, dáme uložiť. Dáme to na pracovnú plochu a premenujeme to na fotky.bat. Dáme uložiť, čo sa nám to dalo. Klikneme na to, ukáže nám, že príčinok súkromne bol vytvorený. Enter a tu nájde ten príčinok. Ukáže nám, že príčinok je prázdny. Keď do ňoho hocičo dáme, zavrieme a opäť dáme toto, tak nám ukáže, že sme si istí, že chceme zaheslovať príčinok. Dáme a enter. Ukáže nám, že príčinok bol zaheslovaný a príčinok nám zmizol. Keď to zase klikneme, tak nám ukáže, zadajte heslo priečinku. Dali sme fotky. Keď dáme heslo, tak klikneme enter a ukáže nám, že priečinok je odomknutý. Ideme zase enter a priečinok zase tu je aj s tým, čo sme do neho dali.